Nejde zás, prečo musíme mať vždy nejaký problém s tým, ty kokot? Je vedľa mňa? Čo mu jebe? No, však on bol vedľa mňa pred chvíľkou. Do piče! Ale toto je ten sráč, není? Ja to je taký pohodičko. No, toto je jeden z tých normálnych. Bateriečku som našiel. Bože, aj mu jebe, čo tu furt behá? Ty sa nenašiel ešte jeden generátor, dobre? Ty kokot. Aha. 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 Kde je nejaká paleta, prosím? Ale dopíče, ja som nejakú paletu skurvenú. To je kokot skurvený, poď ma chytiť hneď. Idem, idem. Počkám, idem do podzemia, kamarátka, ba? Idem do podzemia. Proste ma usekal. Poď skepe pražej. No išiel preč po schodoch už. Počkaj, Kaudy natrafil ma, idem nieko dole. To si prečo to spravil? Počúvaj, tu tá baterka nefunguje, ty kokodá, čo? Jebe ti, to si prečo... Dajme dole. Luxa, ťa zajebem. Tak poď, piče, že tá baterka ma nefunguje, ty kokodá. A to ty si myslel ako, že čo tou baterkou spravíš, čo? To si ako čo predstavoval, že ty mu najebeš baterku a normálne ho jebne na chrbát na 15 minút alebo niečo, či čo? Nie, len akože trošku oči zaštipu, vieš? Ale ja som nevedel, že... Mám už jedna, skúsa zvesiť sám. Či to pôjde. Skúsa zvesiť. Ne, zvesím sa, je... Trikrát to vyskúšaj. No, no dobre, to si dobre ináč povedal mi, že trikrát to vyskúšaj. Teraz mačkaj ten space. Ty si jebli, fakt to si mi ako na schopu radil takúto pičovinu, hej? No, tak aj ja dám mi štvorpec na šancu, že by si to dal dole, chápeš? Ticho, ide sem, asi nejde? Tak, koľko tam do skrine sa najebal. Ticho, ticho. No, no, no. Ja som ušiel, ty kokot, skurva. Ja tam. Ticho, ticho. Ten toho jebal a utekal s ním preč, či čo? Počúvaj. Ja utekám tiež preč, ticho. Počúvaj ma, tak tu bola pasa? Tak tu bola pasa, hej? Poď ja som piči, chápeš? Ja už letím zase na hák. Rýchlo poď pred neho, nech sa blokne alebo niečo. Kde si? Toto bola najrychlejšia hra na svete, podľa mňa. Ja kde som? Lux, však som mŕtvý, čo ti, vie? Trikrát má zavesil už. Počkaj, kde ťa zavesil? Môže byť. No však už som mŕtvý. Lux, to nechaj tak, teraz som mŕtvý, ja som pastel do pasce, chápeš? Barbecue and chili je, že vás vrah vidí na určitou vzdálenosť. Tak čo ti jebe, tak on nás vidí ako cez steničku a tak. No tak to jeba. Mám geník. Jaký je vrah teraz, nevieš? Neviem. Na konci promócie? Vidíš, my sme traja proste. Byla na konci výšky nejaká oslava šedá alebo niečo? Alebo vieš, že ja tam chodí ako maturit, teda ak bol maturitný večerok alebo niečo také? Je býva niečo aj na výške také? Alebo nebýva? Ale neviem, čo by som jej dal, keď to spraví... Čo by som mal aj frajerky, keď spraví tú školu na... One?
Tam sa dáva nejaký dar alebo niečo, vieš, že to zmákla. Myslím. Slobodu. Ty kurva vyjebaná smrdlava. Zrazne ty to píše, to jak je možné? Lebo je kokot! A beha tu okolo mňa normálne, keď tu... Normálne mu jebe, ty kokot, furt beha okolo mňa jak pičus. A jaký je vrah? Trapper, zás ten pičus, čo predtým. Takže to lievol. Lebo som ušiel tomu žebrákovi, kápeš? Počkaj, práve sme ako našli hru. Čo ti jebe? No ukáž, idem si pozrieť, jak prejebeš. Neviem, bieg si do piče, podľa mňa. Ale podľa mňa končí skoro, ty kokos. To som ja asi to. Poďme sa modliť na tom... Spýtam sa. ...kolese v Londýne. Aby tie tie mať... Zase vedľa mňa! Ticho. Idem preč. Ale to je luxiček, čože? Kokot, konečne. Konečne chytil niekoho slabého a nie dobrého do piče. Máš ma našetriť, či jebeš na mňa úplne? Utekaj do veľkého baráku, tam budem. Po pravej ruke ho máš. To mi po pravej ruke ho máš! Tak Luxo. Ja mám ísť tam, kde má proste on sídlo, hej? Hniezdočko. Hej, hej, tak ja som tu a ťa môžem vyhýlovať. A môžeš ísť trošku von sem, hej? Nie, potom teda opravujeme tu toto, poď sem. No, som tu, kde si. Nemám ťa ošetriť? No. No už je tu niekde. Ja ťa zajebem, fakt. On náňa aj toho, či nie? Ja viem. No jasné. Čo to veka, ľubí kalani? Ľubí sa vám to, či nie ľubí? Luxo ready. Poď toto hýlnuť, poď ho hýlnuť, poď ho hýlnuť. Teda ja som kokot. Počkaj, to končí, ne? Počúvaj, čo sa mi stalo? Neviem. Zavolaj na mňa policiu doma, chápeš? To som doma, ja mám pustené pesničky, si bofer všetko. A okolo pôjde na sedia, nezavolala policiu susedka. Otvoril dvere a tam moje dvaja policajti a že prosím vás tiež tú hudbu, lebo druhýkrát to bude blokovo. Mal som povedať, že... Že jaký blok ty kokot pojebány? Že ti to zajebalo? Môže, som mal spýtať. Môže druhýkrát to bude blokovo, viem, že tu máte nejakú maristeku, prosím vás tišiť hudbu. Mal som povedať, že mám piči tvoj bloček. Že kľudne vybíjaj teraz. Hovoril, počúvaj, on aj hovoril a som prišiel, som ho zatvoril dvere. Mne to hovoril. A som zatvoril dvere a proste počas reči, ako hovoril, že trika to bude blokoval, on nedohovoril a som zatvoril dvere. Čúva, ja som to trafil na tom bielom a dalo mi to iba 50. Ja mám takú susedu, vlastne ona podobne býva v bytovke. A potom, jak tu prišiel povedzajte, som natvoril dvere a som kopal do radiátora, že by sa zobudila dole. Také pecky som tam buchal, ty kokoč, ale musel som aj zobudiť. Ale do piče, že som chytil brákom. Drž piče, ti hovorím. Pičus. Čo si jedol rady dneska? Na večeru? Čo ti frajerečka spravila?
som si kúpil vypraňaný sír. Mňam, ja som si objednal, ja som nevidel, počúvaj, ja tu mám reštiku od seba 500 metrov alebo koľko, ja som nevidel, že tam oni majú zmeny kuchárov a všetko a robia normálne hovädzie stejky na nejakom hnedom korení, k tomu nejaké šalátové hranulky či aké, no popiči, čo ti jebe. Ako 8 eur obed, ale veľký a najedol som sa aj kokos z toho. To by som povedal. Čo ti jebe? No maj 200 gramový steak. Ale chodil piče, ako ma vidí non-stop, ty koko, to čo je za pičovina? Šalátové, či aké sú tie hranolky, jak sa to volá, či šalátové? Jak ma môže stále vidieť ako... Jak sa povedá, plačko risitu, jak sa povedá hranolky šalátové, či jak sa volajú hranolky? Steakové. No, steakové, no, to som myslel. Šalátové. Wow. Vieš, ja to jebem. Stejkový. Boha Luxo. Nebaví ma to s tebou, ty takýto slabý kokot. Šalátové hranolky, ty kokot, a nepočujem, kde je, ne? 8 eur nie je až tak veľa? Ako keď si tak zoberieš, že napríklad obyčajné menu často dáme tomu 4, vieš? A je tam nejaké pojebané kurácie a kýbel rýže, tak... Čiže, ako fakt poriadny steak, dobrý chutný, s hranolečkami a s nejakou zeleninou, neviem, to sa dá. To sa dá prežiť. Raz za čas. Tyko, CZ bez vajciar, bez vajciar. Čau. Je pičo, lebo ma vidí, chápeš? On ma proste vidí a ma bude si nosil zabíjať, ahoj, nemám jak utiesť. Korven, Dallas? To mi Láco Guardian, ak poznáš. Tak sme sa bavili niečo a dal som si ten nick. Počúvaj, už je exit? Hej. Naj na vás. Idem otvoriť bránu. Lux, utekaj doľava, doľava, doľava. Ja idem otvárať bránu. No dobré, ale tu je nejaká krabička, tak otvorím, či tu není heal, ne? Môže, môžeš. Môžeš ma ošetriť, ty? Môžem ťa ošetriť, ale však ja už je otvorená, môžeme ísť do piče. Asi hej, že vlastne. Vlastne, že tam... Čo to... Neviem, kde žiješ, ale 8 eur za to vlastne, ak smia, v BA sa pod 10 nenájdeš, dobre? Ne? Neviem. A tu sa nájdeš napríklad... Ošetrím ma, nechceš body? Tu si nájdeš meničko aj za 3,50 alebo za koľko u nás, dubnici. Ty kokot, vieš, kto je bez vajčiar, vieš? Orient, čau, do. To je náš exíček. To je on? No. To si dal taký nick? To sa so mnou stavil, že ja si dám True American Hero SVK a on že si dá CZ bez vajčiar a... Čo ti to dali naraz a samozrejme, že on si to dal a ja nie, veď lebo je mu jebe. Čo ti jebe? To takto si ho skémol, ty kokot. No, však ako... Tak to si ho skémol. On skémoval doteraz, tak ja odteraz čo ti jebe?